Viete, čo je dôležité? Keď sa chcete stať ženou, ktorou chcete byť, musíte sa začať tak správať. Musíte sa začať tak obliekať, musíte sa začať tak maľovať, upravovať si vlasy, presne do toho štýlu, kým chcete byť. Musíte začať sa tak stravovať, musíte začať sa tak hýbať a proste žiť tak, ako keby ste už boli ňou. Ako keby ste to všetko, čo chcete mať, už mali. No viem, možno už ste videli podobné videá, ale nikto vám nepovedal, ako sa tam dostať, že? A toto je ten problém. To je problém, s čím som ja veľmi dlho dealovala, že proste povedia, musíš žiť to, čo chceš. Musíš sa stať tou osobou, ktorou sa chceš stať. Predtým, ako sa ňou staneš. Je ako pekná teória, ale ako to spraviť, ako to dostať do hlavy. Keď to proste nemáš. Keď proste nevidíš to telo, čo chceš. Keď nemáš tie peniaze na tom bankovom účte. Keď nemáš toho partnera, ktorého chceš. Takže ako sa tam reálne dostať, ako myslieť a konať z pozície toho človeka, tej ženy, ktorou sa chcem stať, nájsť a uvedomiť si presnú cestu, presné kroky, ktoré k tomu vedú. Spraviť si presný plán, ako sa tam dostanem, krok po kroku. A plniť ten plán. Plniť tie sľuby, ktoré dáme sami sebe, odmeniť sa za ten progres a ísť krok po kroku. Ono sa nestane to, že sa na druhý deň zobudíte a stanete sa niekým iným a zmení sa vám tá identita. Deje sa to postupne. A áno, jeden deň sa zobudíte a len si to uvedomíte. Fakt, však ja som úplne niekto iný. Ale to je len to, že si to uvedomíte. Ale deje sa to postupne. Krok po kroku. Čiže, čo budeme robiť? Každý deň staneme, spravíme si svoj rituál, ideme do gymu každý deň, alebo proste 4-krát, 5-krát za týždeň, koľkokrát si poviete. Jeme zdravé jedlo, vyživujeme telo, čítame knihy, meditujeme, otužujeme, čokoľvek, čo vás posúva dopredu a čo vám podporuje ten váš rast. Robte to pravidelne. Budujte si disciplínu, budujte si konzistenciu, budujte si self-respect. A krok po kroku sa tam dostanete a príde deň, kedy vy ten váš cieľ uvidíte, že je reálny. A vtedy sa všetko zmení. Lebo začnite tomu veriť, že to naozaj môžete mať. Ako to zistíte? Napríklad, keď chcete vzťah, tak už nebudete pozerať so závisťou na ľudí, ktorí sú zamilovaní. Už sa nad tým pousmejete. Napríklad, keď chcete peniaze, už nebudete závidieť ľuďom, ktorí ich majú. Budete im to prijať. Keď máte svoje vysnívané auto, tak už budete na to pozerať, že nie, nikdy ho nemôžem mať. Ja by som ho tak chcela a ja to nikdy nedosiahnem. Ja si nikdy nemôžem kúpiť také auto. Nie. Vy sa začnete na to vysnívané auto pozerať, že a chcem ho vôbec?
chcem toto, alebo si radšej kúpim nejakú inú značku, ktorá bude viac sedieť k mojej osobnosti. Hej. A to isté napríklad je s partnerom. Vy už nebudete v pozícii, len nech si ma niekto vyberie, len nech proste niekto ma miluje. Nie. Vy budete v pozícii, chcem ho ja. Je to ten človek, s ktorým chcem ja strácať čas a energiu? A toto keď nastane, tak budete vedieť, že ste tam. Že ste v tom nastavení, v tom myslení, v ktorom máte byť, a vám garantujem, že to, čo chcete, dosiahnete takto.